jenom okamžik tady a teď. A to vlastně všechno, to, co je minulost a budoucnost, se jakoby vytváří z tohoto okamžiku tady a teď pomocí těch informačních spojení, které vytvářejí iluzi minulosti a budoucnosti. A když se podíváte na to, co to je minulost, tak jak my se můžeme shodnout na tom, jaká byla minulost, že byla druhá světová válka, že byla kdysi planeta. Jsou to jenom informace, vzpomínky, které ale vlastně popisují něco, co už teďka není, samozřejmě. Napriek tvrdeniam některých vedcov z CERNu například, že minulost a budoucnost jsou tak trochu ilúzia a žijeme iba teraz a tu, dúfam, že najdete minulú lekciu, kde som vám slúbil základnú odpoveď na tú otázku, prečo 0,1 plus 0,2 nie je 0,3, ale v JavaScripte nám to dá taký zvláštny výsledok, ako vidíme tu. Dôvodom je to, že interne počítače používajú formát s plávajúcou čiarkou, binárny formát s plávajúcou čiarkou, ktorý nedokáže presne vyjadriť čísla ako 0,1, 0,2 alebo 0,3. Keď ten kód je kompilovaný alebo interpretovaný, tak naše 0,1 je už zaokrúhlené na najbližšie číslo v tom našom formáte, na také číslo, ktoré nám dáva najmenšiu chybu. Takže to zaokrúhlenie nastane už pred tým vlastným výpočtom. Prečo používajú počítače taký blbý systém? Nie je to blbý systém, je iba iný. Napríklad, aj keď máme desiatkové čísla, čísla v desiatkovej sústave, tak tie nedokážu zas vyjadriť presne číslo ako 1/3. Čo napríklad v trojkovej sústave sa dá vyjadriť úplne presne 0.1. V desiatkovej sústave to musíme zaokrúhľovať. Napríklad na 0,33. No a keď sčítame takéto tri čísla, mali by sme dostať jednotku, ale nedostaneme. Dostaneme 0,99. Počítače používajú dvojkové čísla, pretože dokážu s nimi rýchlo pracovať. A aj kvôli tomu, že pre väčšinu výpočtov malá chyba na 17. desatinnom mieste nie je dôležitá, pretože už aj tie vstupné údaje, s ktorými pracujete, môžu byť zaokrúhlené, nemusia byť presné. Čo môžem urobiť, ak sa chcem tomuto problému vyhnúť? Záleží na tom, aký typ výpočtov robíme. Ak naozaj potrebujeme presné výsledky, napríklad pri práci s financiami, môžeme používať špeciálny desiatkový datový typ. Ak iba nechceme vidieť všetky tieto desatinné miesta, ktoré sú navyše, tak môžeme jednoducho náš výsledok zaokrúhliť na pevný počet desatinných miest. Ak nemáme k dispozícii ten desiatkový datový typ, tak alternatívou je pracovať s celými číslami. To znamená robiť výpočty, finančné výpočty v centoch. To predstavuje viacej práce a má to tiež aj nejaké nevýhody. Prečo niektoré výpočty, napríklad 0,1 plus 0,4, dávajú správny výsledok? Pretože ten výsledok 0,5 sa dá presne reprezentovať v tom systéme pohyblivej alebo plávajúcej radovej čiarky a je možné, že aj tie zaokrúhľovania sa navzájom vyrušia. Na toto sa však nedá spoliehať, pretože tie dve čísla môžu byť uložené v rôznych systémoch, v systémoch s rôznou veľkosťou reprezentácie tej pohyblivej radovej čiarky a vtedy sa tie chyby v zaokrúhľovaní nemusia navzájom vyrušiť. V niektorých prípadoch, ako napríklad v prípade 0,1 plus 0,3, výsledok nie je v skutočnosti 0,4, ale ten výsledok je veľmi blízky tomu číslu 0,4. Je to najbližšie číslo k tomu výsledku a tak sa zobrazí.